Produkt Pure Catering sme vytvorili pre našich klientov, ktorí si plánujú objednať občerstvenie pre viac ako 30 osôb. Ide o neformálne občerstvenie. Celý sortiment jedál a nápojov nájdete v našej modernej a prehľadnej appke. V appke máte okamžitý prístup k cenám, k sortimentu a systém vám vie behom krátkeho času pripraviť ponuku služieb podľa vášho želania. V sortimente nájdete kanapky, studený koktail, zdravé šalaty, teplý bufet, dezerty podľa vášho želania. Zaplatiť môžete úplne jednoducho prevodom, kartou priamo cez aplikáciu. Zabudnite na sklo, porcelán či bežné príbory. Súčasťou balíka bude kvalitný ekoplast. Jedlá vám dovezieme šokovo zachladené v kvalitných termoportoch. Stoly a ohrevné zariadenia vám radi zapožičiame a jedlo vám bude chutiť, ako keby ste ho práve dovarili doma. Pure Catering spája kvalitné jedlo, dobrú cenu a všetko online. Kvalitu jedál vám garantujú naši odborníci zo Sharkam B&B Catering.